Všetkých vás srdečne vítam v našom kostole svätého Mikuláša tu od Ruši. Osobne vítam medzi nami pána Luboša Iringa, ktorý bude hrať na orgáne, a pána Juraja Korca, ktorý bude hrať na historických dýchových nástrojov. Sme radi, že aj v tejto našej časti môžeme aspoň raz za čas prežiť niečo také umelecké v tomto historickom prostredí. Tak vám prajem pekný kultúrny aj duchovný zážitok. V rukách máte program, ale na základe počasia aktuálneho orgán skôr nehrá ako hrá. Ale skúsime na ňom niečo vykúsliť. A budete počuť pri niektorých momentoch, že pískajú niektoré tóny, aj keď sa na nich nehrá. Takže to si musíme nejak odmyslieť. Ja by som na začiatku trochu improvizoval na orgáne a predstavil jednotlivé jeho hlasy, jednotlivé registre. A potom budeme už pokračovať tým programom, ktorý stojí na tom programe. Ak nemáte tu na stolčeku na boku, si ho nájdete. A na záver by som improvizoval zase na orgáne na dané témy. Takže ak máte nejakú tému, nejakú melódiu, nejakú pieseň, napríklad kostolnú, tak keď pôjdem na záver hore, môžete mi pošepnúť do uška. A improvizoval by som potom na tie témy. Možno krátko k nástroju, Juraj Korec predstaví nástroje, na ktoré hrá. O orgáne sa dočítate v programovom liste, aj o tom, aký významný orgán je v tomto kostole. Žiaľ, o veľmi zlom stave a minulý rok tá veľmi krátka oprava majstrom gazdíkom ho síce prebudila zlého spánku, ale bude ho treba skutočne zreštaurovať. Predchodca klavíra a vzory, podľa ktorých bol postavený, sú niekde v 17. storočí, takže je to taká kópia podľa vzorov z Talianska 17. storočia. Ak ostatným nástrojom budete počuť potom od kolegov.
nástrojov, volá sa šalmaj, predchodca všetkých tých neskorších hobojov, fagotov. Tento je tzv. Španielský, originál sa nachádza v Salamanke, kde je univerzita, kde sa hudba študovala na univerzitách, názvoslovie latinské, vlastne všetko iné ako dneska, keď je to talianské. Je to prima praktika, niekto povie, že sú surové tie nástroje, ale oni sú len prirodzene dobové. Tento nástroj sa volá kornamúza.
Ten sa volá Dulcián, ale je to vlastne prvá forma fagotu, vznikol na začiatku 16. storočia v Taliansku. Predvediem na sucho. Spodný tón. Až tam sa vyhrabe, ale nepoužíva sa to. Neviem, nejakú krátku improvizáciu, ak máte nejakú tému, zdvihnite ruku a po ceste sa popýtam na ňu.
Ďakujem pekne. Dúfam, že na budúce už aj ten orgán bude trošku viac fit. Takže dúfajme, že časom nejako sa nájdu prostriedky a možnosti, ako aj tento vzácny orgán zreštaurovať. A v tom držíme palce a podáme aj pomocnú ruku, keď bude treba. Všetko dobré a pekný večer.